Takže tu ti dnes ukážem, ako si sám vieš opraviť ten problém s dverami na aute, aby sa ti takto ľahko zatvárali. Ak si sám a nemá ti kto dvere pridržať, tak môžeš použiť zdvihák alebo si ich akokoľvek podložiť, aby ti neušli. Pustíme si skladbičku, nech nám to príjemnejšie ujde. Takže ďalej budeme potrebovať račňu alebo kľúč s 13. Lepšie je mať tú račnú trocha väčšiu, pretože s tou malou môže nastať menší problém, ak ste nejedli ako ja. Nejaký plochý šrobovák a samozrejme tú milimetrovú podložku, ktorú tam ideme strčiť. Dvere máme podložené, môžeme pomaly povoliť 2 šróby, ktoré držia dvere na spodnom pánte. No, čo som hovoril o tej račni a tom jedení predtým. Teraz budem chvíľu ticho, lebo na tomto asi fakt nie je čo vysvetľovať. Keď ich povolíme a vyberieme, tak šrobovákom mierne spravíme medzeru medzi dverami a pantom, aby sme tam tú podložku mohli nastrknúť. No a strčíme ju tam, šroby dáme naspäť a zatiahneme. Milimeter hrubá podložka nám spôsobila, že na celej dĺžke dverí na konci až tak moc nepadajú a sedia a zatvárajú sa, ako by ten pant vôbec nemal od novoti už 250 miliónov pohybov. Ešte raz, díky a čau. Vďaka za pozretie. A vlastne, hej, skadiaľ, zoberiem tú podložku, buď si ju nejak vyrežeš doma z plechu alebo dreva, ja neviem, hlavne nech má 1 mm alebo maximálne 1,5, alebo ti ju vyrobím ja pomocou 3D tlače z plastu, čo úplne stačí, presne na mieru. Volkswagen. A ešte aj do približnej farby, čo je ale fakt už úplný detail, na ktorom ani moc nezáleží. Každopádne ozvi sa, ak potrebuješ s týmto pomôcť. Ešte raz, díky a čau.